Русская дайка Марпео Виктори, тут слово видел, тут и перенес. A vieme, že si to vymyslel. Zvodka rozpiel. Rastia, ešte taká otázka. Kedy teba vlastne napadlo zorganizovať niečo takéto? A čo bolo hlavnou motiváciou? A kedy a kde? Na Bulldogu, na workshope Martina? Kde som si povedal, na zdravičko. A kde som si povedal, že prečo to trvalo hodinu? Prečo to nemôže trvať dlhšie a prečo nemôžeme otravovať dlhšie? A čo bola motivácia? Som začal všetkým, že potrebujem informácie, potrebujem rásť a ten svet je strašne ďaleko, je strašne popredu a pokiaľ som mal len teoretickú šancu ho dostihnúť, tak potrebujem napredovať veľmi rýchlo a vďaka tomuto workshopu sa to podobalo. A čo bolo najťažšie v tom celom procese prípravy? Najťažšie? Pre teba. Dôverovať, že to vyjde. Dobre, čo to videl, lebo pomerne krátko pred, alebo teda pomerne krátko pred začiatkom sme mali ešte pomerne malo prihlásených ľudí a teda sme nevedeli, či to vyjde, či to nevyjde. A či s daným počtom je to vôbec uskutočniteľné, našťastie ako prospektor nás podržal a to veľmi prudko, takže sa to podarilo. Ako to bolo naozaj ťažké. No a dneska to skončilo vlastne, modely hotové, čože sú... Obrovský úspech a pláme v šialnej kvalite, aspoň pohľadom mňa začiatočník, ten neskutočná kvalita. Takže do budúcnosti plány Tanglab, stane sa Tanglab značkou na Slovensku a možno, že budú ďalšie série. Táto otázka musí ísť najprv na Martina, či je ochotný ťahať ďalšie kola a ako, kedy, za aké okolnosti, podmienky a tak ďalej. A pokiaľ tam bude áno, tak myslím, že sa... A nebude sa byť vydatá. Sci-fi, nie? No, áno, to bolo. Martin Kovár momentálne nie je dostupný, ale môžete si zajednať. Stretnutie medzi 8 a 12 cez týždeň uradné hodiny a niečo vymyslíme.